Chcel by ti rozprávať, o nežná čarodejka, o tom, čo v pôvaboch vyraší zo stebielka a v krivke zachytí tú oblosť tvojich krás, keď z ženy dieťaťa na ženu dozrievaš. Ty máš určite veľa peňazí, čas. Určite. Hej. Bruno, až keď skončíme. Čo, ešte nevní koniec. Bruno. Ešte raz? Poď. Celé? Celé. Jo. Chcel by ti rozprávať, o nežná čarodejka, o tom, čo v pôvaboch vyraší Bruno, sa vyraší, policajti sa vyrašili tam. Utekaj! Pred 7 rokmi mi zomrel manžel, áno, a ja tu teraz mám cestovať v takomto strese. Tí ľudia sú nesnesiteľní. Somár! Milostivá pani, dovoľte, aby som sa vám predstavil. Som delostrelecký poručík vo výslužbe statkár Grigori Stepanovič Smirnov. Prosím, aby ste mi tú dlžobu vyrovnali dnes. Ja vám nedám ani haliera, áno? Zaplaťte mi a ja odídem. Nech vás rovno medzi slečnami pukne odjedu, áno? Výborne, v takom prípade. Tu ostanem sedieť a nepohnem sa odtiaľ, to kým mi nezaplatíte. Zaplatíte mi o rok, budem s vami cestovať rok. Zaplatíte mi o 2 roky, budem s vami cestovať 2 roky. 2 roky, ale ja sa odtiaľ to nepohnem. Idem odtiaľto rovno do kláštora a viete čo, nebudem to vôbec odkladať. Smúd. Dovidenia! Poznám tie triky. Prejď okolo nej nejaký ten kadet alebo ušušňaný básnik a pomyslí si, tu v tomto vagóne žije tajomná Tamara, ktorá sa z lásky k mužovi medzi 4 steny pochovala. Preto som nikdy nemal rád a nemám rád rozhovory so ženami. Vy medveď, aký si vy, Dilino, Grobian, vy... Čože ste to povedali? Nebudem brať ohľad na to, že ste žena slavé stvorenie. Keď na pištole, tak na pištole. Keď na pištole, tak na pištole. Vážený, máš mi ukázať, ako sa s tým strieľa, lebo ja som to jakživ nemala v ruke, áno? Vecičku, dáte na túto ručičku. No a najdôležitejšou zásadou pri mierení je usilovať sa nepohnúť rukou. Hlavu trošku dozadu. Takto, usilovať sa nepohnúť rukou. Ach, tie oči.
To ešte na samý oheň, Bože ty môj. 12 žen som nechal ja, 9 nechalo mňa a nie jednu som neľúbil tak ako vás. Prosím, staňte sa mojou ženou, áno alebo nie? No dovolte pred ľuďmi, ako nemienim sa tuto chytkávať ani podobné veci. Buďte takí láskaví a zmiznite, dobré? S Bohom.